Celý dom bol v plameňoch, zhorela tu strecha Hrnčiarskej vsi a ideme s majiteľom, s Vladimírom. Ďakujeme za všetko. Tu je všetko zhorené. A čo by ste odkázali tým dobrým ľuďom, ktorí vám pomôžu? Ďakujem za všetko. Dobrí ľudia sú ešte, pomáhajú, srdečne sú, že ďakujeme za všetko. Tak, ideme na tú strechu, ako to tu je. Tak Vladimír tu ostal sám. Čo by bola najväčšia pomoc od ľudí? Takže vidíte, aká skaza. Aby som zachránil toto, čo ešte zostalo. Nejaké múry zachrániť, tak hlavne to rezivo, nejaké to drevo, stavebný materiál na tú strechu a nejakú krytinu. Aká skaza tu je. Pomáhať sa dá aj s tým, že stlačíte tlačidlo sledovať, alebo že pozdieľate toto video. Ďakujeme za všetko. Takže všetko to tu zhorelo. Ďakujeme všetkým, čo už pomáhajú, lebo začali ľudia pomáhať a ďakujeme za všetko. No. Všetko zničené, obhorené. Tu aj vidno, že všetko, čo si tu zhromažďujeme na tejto zemi, za minúty môže lahnúť popolom. Takže si pomáhajme. Pán Boh takto skúša dobrých ľudí, či pomôžu, či nie. A všetci, ktorí pomáhajú svojim blížnym, sa im to dobro vráti aj tu na tejto zemi a tiež aj tam hore. Aj tu okno. Tak, nakúpili sme potraviny, ďakujeme Ági Várady. Ďakujeme dobrí ľudia. Nech sa vám to dobro vracia v živote viacnásobne. Nech ste šťastní aj tu na tejto zemi, ale potom aj na večné veky. Ďakujeme všetkým dobrým ľuďom, ktorí pomôžu Vladimírovi tu v Hrnčiarskej vsi. Vidíte, sám si to tu teraz robí a potrebovali by hlavne tú strechu dať dokopy. A ďakujeme aj všetkým vám, ktorí nám dávate dary a takto vieme zobrať aj dary, takže tu sú vaše dary, ktoré pozbieral tu Lajči. Ďakujeme mu, že so svojím autom vo vlastnom čase zbiera dary. Všetko, tu bol prístrešok tiež. Tu je aj Lajči so mnou. To už bolo tak, že bolo iba čistá vajka ostala, ani strecha nebolo, všetko som to robil ja, ale tak som spolu so ženou, svoj pomocný iba s deťmi. Spolu so ženou, s deťmi tu bývali, všetko si sami porobili a teraz, keď už mali poriadku, tak sa stalo takéto niečo. Ešte by sme niekoho takéhoto potrebovali aj v Rožňave, kto by nám pomohol s vlastným autom v vlastnom čase zbierať dary, tak sa ohláste. S čím by mohli ľudia pomôcť? Proste so všetkým, tak provizorne spraviť, aby sme vedeli nasťahovať naspäť do domu. Takže tu pri tomto zhorenom dome sme doniesli dary, ktoré nám dávate vy, dobrosrdeční ľudia. Ďakujeme vám veľmi pekne za pomoc. Všetko zničené. To by bolo najdôležitejšie, tú strechu, ale aj nejaký nábytok potom, kto by vedel, som sa tu rozprával s pani manželkou, kto by vedel nejaký aj nábytok a dnuka tie spotrebiče, tie veci, kto má možno dnuka garáži, hoci kde by ste vedeli pomôcť, bola by to obrovská pomoc. Pomáhajú tu aj detičky, pomáhajú tu dobrí ľudia celej rodine, takže ľudia si tu pomáhajú navzájom. Aj tu máme kamaráta, ktorý nám stále pomáha. Keby ste aj s 1 eurom pomohli 1000 ľudí, to je už 1000 eur. Nepýtame veľa, len aby každý pomohol s čím vie. Nikdy nevieme, dokedy sme tu na tejto zemi, tak čiňme dobro, aby sme s kľudnou dušou mohli z tohto sveta preč. Tých dobrých ľudí, aby bolo stále viac. A potom tu budeme žiť všetci lepšie. Ďakujeme, dobrí ľudia. Sú dobrí ľudia, ďakujem. Sú ešte. Sú. Veľká vďaka všetko. Ági Várady. Ona dala tie potraviny, ktoré sú tu pod vrecom. Pani vám, a my vám ďakujeme, pani, tak vás Pán Boh žehná. Ďakujeme. Tak vidíte, celoživotná práca v plameňoch. A ďakujeme aj tu potraviny Fresh, že tu nám stále pripravia nákup pani Gotthardovej, jej rodine a všetkým zamestnancom. Ďakujeme, stáde to stornale. Ešte aj pána Vladimíra napísali 40 v komentároch pod moje video, aby sme sem prišli pomôcť. Takže je to niečo fantastické, takéto sa nám nestalo ešte v živote, že by toľkí ľudia stáli pri jednej rodine. A ďakujeme ešte všetkým ľuďom, ktorí pomôžu tu v tejto rodine. Ďakujeme aj za potraviny, za balíčky, za veci, za všetko. Ďakujeme. Áno. Ďakujeme vám veľmi pekne. Verím,
že takto ešte tu viacerí aj pomôžu, aj finančne, aj s nejakými pračkami, chladničkami, spotrebičmi, čo by potrebovali, ale najskôr je najdôležitejšia tá strecha. Ďakujeme nadácii Charity Agape, pani riaditeľke a pánovi predsedovi. Tak si pomáhajme všetci navzájom, aby sme tu... Všetkým, čo nám pomohli aj s oblečením, aj s paplonami, so všetkým, s potravinami, so všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, Som dobrí vďačná ľudia. každému za všetko. Takže ďakujeme dobrým ľuďom. Ďakujeme vám, dobrí ľudia. Pán s vami. Pán Božko zvlak vás žehná. Vidíte, stále ďakujú, sú to výnimoční ľudia, takže si pomáhajme všetci navzájom, aby tu žili lepšie, aby videli, že dobrí ľudia ešte sú. Vladimír, ako sa to stalo? Z čoho to bolo? Údajne od nejaká iskra. Iskra. To zafúkalo, hej. A Všetko. tam bol stavebný materiál, taký diapor tam bol, taký perlit a to z toho za to chytilo. Ďakujeme všetkým za zdieľania, za zatlačenie gombíka, sledovať. A takto sme jedna veľká, obrovská rodina dobrých ľudí, kde si všetci pomáhajú. Pomáhajme si, šírme dobro a budeme tu žiť lepšie. Nehádajme sa, nesúďme, lebo nikdy nevieme, kedy sa môže také niečo nám stať a toto by som neprijal nikomu. Aj vám všetkým, ktorí pomôžete tu ešte s ďalšími darmi alebo finančne, ďakujeme veľmi pekne dopredu. Potom hore v nadpise napíšeme ich meno, adresu, telefónne číslo a do komentára potom napíšu číslo účtu, ktorým viete pomôcť. Takže ďakujeme, dobrí ľudia. Nech vás Pán Boh žehná, aj stade to z Hrnčiarskej vsi vám ďakujú ľudia. Vás Pán Boh žehná. Ďakujem vám, Boh žehná. Ďakujeme. A tiež pod ňou všetko mokré asi, Všetko je premočené, všetko. premočené. Všetko. Priestory vnútorné sú neobyvateľné, to je všade bolo vnútorný trhá, všetko, steny odtrhá dole, obyť a podlahy, všetko. Každý, kto verí v Pána Boha, každý, kto ho nasleduje a pomáha svojim blížnym, sa nebude báť ničoho, lebo bude mať okolo seba dobrých ľudí, ako aj Vladimír má dobrých ľudí okolo seba a tí dobrí ľudia pomôžu aj v nešťastí. Takže ďakujeme, dobrí ľudia. Ďakujeme veľmi. Žijeme šťastne všetci a rozdávajme všade radosť, kadiaľ len chodíme a potom sa tá radosť bude aj vracať. Ďakujeme pekne. Ďakujem.